NOV vo Vodnárovi. 9. február roku 2024. V týchto chvíľach môžeme vnímať energie alebo intenzitu tohto NOVu. Všetci vodnári, všetko najlepšie. Ja sám som vodnár, aj sebe želám všetko najlepšie. Sebaláska, to je hlavná vec. Podobne ako vravel Ježiš, ktorý odkazoval na to, že príde vlastne nový vek, nová éra. Sledujte toho, kto nosí amforu. On vás privedie do môjho domu, alebo do domu Božieho. Zvliekanie starej kože. Proste začína nová etapa. Už sú tu prvotné veci vidieť, čo sa týka komunity, čo sa týka emócií, prístupu k informáciám. Netreba sa obávať nových technológií, ani umelej inteligencie, ani tlaku, ktorý možno v týchto dobách sa na nás snaží systém vytvárať. Je potrebné sa ukludniť, zostať v pohode, dýchať, venovať sa svojim duchovným praktikám, nech sú akékoľvek. Deviatka reprezentuje poustevníka. Je nutné hľadať pravdu vo svojom srdci. Je tam hviezda, je tam svetlo. Je nutné si uvedomiť to, že aj samotná Mária, proste Ave Mária, je hviezdou. Ona je v našich srdciach, je aj na oblohe, alebo teda vo hviezdach v galaxii, dakde, a posiela energiu, proste nekonečné množstvo milujúcej žiary. Si neviete ani predstaviť, ako malý rituál počas novu, alebo v tých dňoch, zoberte sa aj so svojím partnerom, partnerkou alebo známym, kamošom, kamošku, whatever. Kto vás robí šťastným a choďte sa prejsť pod hviezdičky, nabije vás to úžasnou energiou, supernou. Znamená, že mesiac je vlastne, alebo luna je blízko k Zemi. Zvýšená gravitácia, zvýšená príťažlivosť medzi ľuďmi, medzi rodinnými príslušníkmi. Bude tu čas, kedy vnímame to, ako sa dá zmeniť náš prístup, hlavne k tej rodine, ale aj ten pocit vo vlastnej koži. Ako keby sme sa nevedeli zmestiť do kože, proste ten harmonizačný prístup tohto novolunia je príprava tela na jar. Je to prebudzanie sa. Samozrejme aj vo fyzickom svete sa to manifestuje, že stávame skôr, slnko už vychádza skôr. A odporúčam, počúvajte štebot vtákov. Vnímajte prírodu. Toto vám uľahčí prepojenie sa s Božím vedomím. Máme tu náboženstvo, máme tu proste mantinely, ktoré reprezentujú určité náboženstva. Máme tu spiritualitu, ktorá nám dovoluje ísť do sfér, ktoré napríklad v náboženstvách zakazujú. A potom tu máme božské vedomie, vyššie ja, centrálne slnko alebo svetlo. Nazvite si to ako chcete. Svetlo, svetlo, svetlo. Božská jednota spočíva v komunikácii s týmto centrálnym svetlom, s anielmi, s božským vedomím. Vy ste vo svojej prapodstate niečím fascinujúcim. Pochopte, čo znamená blahorečenie. Keď želáme iným ľuďom dobré veci, keď im odporúčame pekné veci, alebo keď im dáme radu, ktorú by mali oni počúvnuť, ktorí chcú byť na ceste za svetlom. Samozrejme chápu, že musia prejsť určitými skúškami, lebo to je ako vytvárať diamant alebo leštiť, neviem, nejakú ozdobu, aby sa pekne blikotala. Proste chce to námahu. Pozerajte na seba akoby z pozície hodnotenia alebo z odstupu a uvedomte si, že tie myšlienky a slova sú vlastne veľmi kľúčové. Mali by sme blahorečiť aj sebe, mali by sme byť
vďační. Mali by sme sa strážiť v našom jednaní, v našom myslení, v našom hovorení a hlavne s druhými. Rovnako ako so sebou, takisto aj ako s druhými. Ak nás nejakí susedia štvú alebo neviem kto v robote alebo čokoľvek, skúste napríklad tomu šéfovi poslať pozitívne myšlienky. Nemusíte tomu venovať neviem ako dlho, ale proste minútku alebo krátku chvíľku, uvidíte, aké zázraky to bude robiť. Služba tomuto svetu. Kolektívne myšlienky a návody budú dostupné tým, čo vnímajú a sú pokorní. Podstatné je pochopiť, čo znamená vnímanie a pokora. Božie deti, zrazu vnímate tú pokoru. Zrazu vnímate informácie, ktoré sú normálne dostupné. Pomôžte vašou službou tomuto svetu. To je úloha. To by sme mali pochopiť. To by sme mali prijať. Božia energia tu bude k dispozícii. Ale, podobne ako svetlo v tme, bude možné ju použiť len v určitých situáciách, alebo ju budú môcť použiť len tí, ktorí sú čestní. Pochopiť čestného človeka znamená to, že kontrolujem svoje túžby, ale táto energia to bude pre tých, ktorí sú čestní. V tomto období vám odporúčam, urobte si očistný rituál. Ale keďže máme novú, keďže máme chaotickú ženskú energiu, alebo teda energiu pratvorenia, matka Nu, alebo bohyňa večnej noci, nekonečné temné more. Predtým, ako sa očistíte, skúsme si ju uctiť tým, že sa trošku zašpiníme. Ja viem, pre tých, ktorí sú svetlí, môže táto rada znieť čudne, ale odporúčam vám, nakrmte aj toho čierneho vlka. Každý musí vnímať seba samého. Ja sa teším a zároveň som aj smutný z toho, čo vám teraz odovzdávam, ale je to pravda. Vnímajte svoje emócie. Sú ako more s vlnami. Na tom rozbúrenom mori sa dá plávať. Použite schopnosti, ktoré ste určite nadobudli